Nordiku postavili nový výťah pre lode, takže Česi budujú, my Slováci vlastne na stranu sme prestali budovať. Bola to krajšia cesta ako táto, môžem povedať, a bola by aj efektívnejšia. Táto cesta sa už nevyužíva ekonomicky. Teraz práve prekročíme štátnu hranicu medzi Českom a Slovenskom, lebo tento breh má práve, ako hovoríme, Slovensko aj postane Slovenskom. Štátna hranica sa odkláňa na tento skalický potok hore do Bielých Karpát. Tento breh už napravo teraz už je Česká republika a tento breh bol stále Česká republika. Toto pred vami je ten výklopník, typická stavba pre baťových architektov, 74 rokov stará budova, takto tu stojí v ňom miestnúca. Sú tu tri podobné stavby po celej trase, sú takéto stavby typické pre baťov. U nás na Slovensku partizánske vy ste takto stavený. Toto je výklopník, tam sa nakladalo druhé do tých šlepov. Zaujímavosťou je, že tam vyvíjali vagóny na výšku a mali silné otváranie tie vagóny v tej dobe. Za ním stojí maštal pre kone a vedľa stojí obytný dom, kde býva rodina Pojtikovcov. Deda Pojtik je presne tak starý aj výklopník, jeho otec tu pracoval a z toho pána, ktorý tu býva, tak syn je prevádzkovateľom výstavu. Ďalšie dve zaujímavosti ešte vám technické poviem, popod každý most na Baťovom kanáli je vybudovaný podchod. Chodili tam máte tie kone, uvidíte aj popod tento železničný most, ktoré ťahali tie člny, kde sa to využíva ako cyklotrasa alebo pešia trasa. Odkiaľ to hore okruhujúce 80 km strom Ježiš, to je povedané. Od u nás, keď prejdete na našu stranu, smerom dole popri Morave, 80 km Bratislava 9. Ďalšou zaujímavosťou je dedinka v Norovi, tam sa voda Baťovho kanálu križuje s riekou Moravou. Rieka Morava, Baťov kanál, vodná križovatka, niekedy dávno tam tie lode boli táne na druhú stranu vodnou lanovkou, dnes je tam už iba tvor do tej vodnej lanovky. Dnes používame na to spalovacie motory. Táto lodička mala byť elektrolód, bohužiaľ došli. Ďakujem.